Čaute ľudia u nového videa, no a dneska mám tu taký malý reflektor. Neviem, aký tu je nasinka, tu je pupič, no a tu je samozrejme štít, že jak je to koľko vatov, možno je to, ale uvidíme. No a toto je reflektor taký malý, čo fakt svieti dobre a svieti na oranžovou farbou, takže je to cool, je to aj vešak, takže si to krátce môžete niesť. Je to super také maličké, že zozadu je to fakt cool. No a keď to zapnete, tak tak sa vám to bude proste hriať. Bude sa vám to proste hriať od diaľky, takže to je celkom cool. Si zahrajete ruky. No a proste zahriať ruky a to je top vec. Takže to je fakt dobrá lampa. No a tuto som chcel, že toto je malá lampa, takže proste ide to do elektriky, hej, proste musí ísť to do elektriky a je to taká šikovná proste vec. Je to, môžete vidieť, tu má takú malú neovku, alebo žiarovka je to cca. A takto to vyzerá. Takže takto to vyzerá. Takže je to vyrobené zo hliníku. Hliníko je to vyrobené. A má to taký štítok. Môžete si napríklad zastaviť video. Takto to vyzerá. Aj na opačné. Tak toto je teraz správne. Takže má to 230 V, sa to musí zapojiť, má to 50 Hz, má to max až 150 W a má to IP44, čo je vodioodolnosť, takže to nemôžete ani hodiť do vody, lebo by skrát z toho vznikol, takže to nie je ani dobrá vec. Môžeš to zapnúť. To super, no a teraz uvidíte, že jak sa to krásne, vidíte, teraz som to zapal do elektriky a takto to vyzerá, proste keď sa na to priblížite, tak vám to hned hreje, proste to je top vec, mne sa to celkom ľúbi tá lampa a je to taká topka, proste takto to je, svieti to na oranžovo, na staršie to není ledko, lebo by ma z toho porazilo úplne, ledko je hnič. Proste títo také oranžové sú najviac asi cool. No a teraz som to proste zasol a ide to dobre. Že takto to vyzerá, to svetlo. Neviem, na čo je toto. Toto by ma tiež zaujímalo. Ale dobre je to. Že toto je zanica. To je akože zanica a takto to vyzerá. Toto má také... je to trocha špinavé, to sa ospravedlňujem, lebo som to nečistil dlho. A tak to vyzerá, proste vyzerá ako je to tu viac špinavé. Dobre. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a dajte mi toto koment. Takže čaute. Tu mám ďalší reflektor. Je to oveľa silnejší ako pred množstvom videu. A tak to vyzerá. Je to skoro rovnaké, ale je to oveľa väčšie, možno aj silnejšie, uvidíme. A tak toto svieti, je to takto vnútri. Dobre, takže takto vyzerá vnútri. Je to v podstate také ledko. A je to dosť špinavé, takže je to fakt super. Uvidíme, že ak to bude svietiť. No a tak toto vyzerá, keď sa pozrieme dookola. Tuto máme aj štítek. Však toto vyzerá. Toto vyzerá ten štítek. Je to typ 1500 iná. Má to tá 25 má to 1000 W. Takže to je minimálne skoro 10 krát silnejšie. Má to 250 W. A prepáčte, toto je asi 1000 V. A toto je 250 W. A je to na made in, je to urobené z Československa. A tak toto vyzerá, proste tu máme ešte také a je to IP54, čo je o niečo
vodotesnejšie ako predošlé svetlo. Takže takto to vyzerá. Je to, no má to také hrany. A toto mlieko, mne sa to celkom ľúbi, že to je takového materiálu. Je to tiež je to vyrobený hliník, takže tak toto vyzerá spredu. Má tu taký biely kabel, takže je to fakt perfektné. Mne sa to svetlo, poviem pravdu, ľúbi. Ešte o niečo viac ako to maličké. Je to maličké, bolo dobre, tak pani, takže takto to vypadá. Sorry, dajte si asi menší jaz, lebo to dosť celkom svieti do tej kamery. A presto tu, kto by vám to svietilo, tak dajte si nižší jaz, sorry za to. Takže takto to vyzerá, aj keď to svieti. Takže tak, je to také malé ledko, takéto, je to svetlo a nechcem to dávať blíž, aby ste neoslepli, takže sorry. Takže, teraz som to vypal. No a proste toto je na to, aby je to držiak, taký pomaličký držiačik. Takže tak, ja to opatrne, aby to nevykydlo na zem. No toto sú šroby, čo sa drží. Toto sú šroby, o čom sa to drží. 4 šroby.